Takže čaute ľudia, nového videa. Dneska zase na bicykloch. Zase bude 5-minútové video. Predtým bol 4, teraz 5. A dneska som tu aj s Timom. Timo, chcem poď pozdraviť. Čiže nič? Nejdeš zdraviť sa? Nie. Môžeš povedať konečne aj o svojom kanále, čo si vtedy nestihol. A povedz rovno aj o mojom, čo majú dať. Takže čaute, dajte odber na kanál @BBQ-Timon. Ešte povedz, že dám ja. Dám vám ho Timov kanál, teda vám ho dám na názov videa. Už to budem dávať vždycky, keď budem natáčať s Timom, tak tam dám jeho kanál. Dneska je to zaujímavé video, či? Kam ideme? A kde mám rukavice? No to už je jedno. Tak poď ideme sa do cukrárny. Dneska sme zase inde na cestách, už nám aj snežiť prestalo, už tu nemáme ani poriadne veľa snehu. Trošku sme aj nachodili. Čo? A kto sa mrkal? Tak ja som nachodený, no to je jedno. Čo? Není. Je? Není. Majú otvorené. Ešte nám to aj vyhrajú miesto. Tak zajímavé to tu je. Wow. No poď. Chceš kakávko? Ty chceš kakávko? Ja si ani nemusím, ja si možno kedykoľvek chcem zastaviť. Takže sa nachádzame na cukrárni, teda pri cukrárni v Sásovej. A premýšľame, čo si kúpime. Ja nemám ani cent, Timo má 50 centov. Tak netušíme. Timo má aj nový bike, zabudol som sa zmieniť v predkajšom videu. A to je asi všetko. Ozveme sa vám, keď budeme naplnení. Takže čaute ľudia. Nenaplnili sme sa, čiže no nemusíme končiť, ale chceme už končiť, lebo si chceme užiť aj trošku života. Tak. Tak Timo vám povie o svojom kanále, aj o svojom poviem. Dajte like, odber a natočím ďalšie video s Timom. Čau.